Dobrý deň, vítajte v 278. vysielaní s vami a pre vás, v ktorom sa zahrňajú minulotýžňové alebo aktuálne udalosti zo života pazovských Slovákov či života vojvodinských Slovákov a vôbec prostredia, v ktorom žijeme. Predstavujeme zaujímavé osoby a snažíme sa nie iba vás pobaviť, ale tiež poskytnúť užitočné informácie. Ak zostanete pri TV obrazovkách nasledovnú hodinku, uvidíte, ako sa sadia maliny, ako bolo na premiére a ako pôsobí divadelná odbočka v škole hrdinu Janka Čmelíka, no aj to, ako je oslávený Deň žien. Ale to nie je všetko, zostaňte s nami. Rodina Žigová zo Starej Pazovy začala predvlani s pestovaním malín. Z prvých sadeníc na 10-árovom pozemku oberali a predávali sladké plody od júla až po prvé mrazy vlani. Tejto jari sa rozhodli rozšíriť plochy malín a tak zasadili ďalších 4500 krov. Po vlaňajšom úspešnom zbere úrody malín zasadených na 10-árovej ploche, rodina Žigová sa rozhodla pre ďalšie nové sadenice. Do tejto práce sa pustili náhodou. Na návrh Slobodankinho rodáka z Báčky hovorí Janko. Zobrali sme od neho prvý tentoká sadnice. Aj nám sa to zapáčilo, aj ide nám to zateraz dobre, takže sme rozhodli sa potom ešte zväčšiť na celú jutro. Koľko je to vlastne sadeníc? V lani posadených a teraz čo končíte? Tu na tejto parcele 4,5 tisíc sadeníc je posadeno a v lani je posadeno tak neplný tisíc sadeníc. Ode ima 4,5 tisíc sadnica. Radi se o sadnici polana. Tako i onaj prvi zasad je isto sadnica polana što je iz paraga doneta. To je sorta polana. Ona je rozdiel medzi polanom aj polkov je, že polana je dlho rodí. Znači, vilamec sa raz oberie a on skončí sa a polana každý druhý deň sa oberá do prvých mrazov. Znači, pokiaľ nebude väčší mraz, znači sa môže oberať. Maliny sú obľúbené ovocie pre svoju vynikajúcu chuť a rôzne spôsoby využitia a nie sú náročné pre pestovanie. Dôležité je dosť zavlažovanie, systém kap-o-kap, aj no toľko nie toľko medziradkovo tencoká. Načím trocha okopovať, ale nie toľko, zatože ona je hustá, tak zatlmi ostale korovy. Medziradkom sa pokosí, najlepšie trávu sa posadí. A jedino, čo sa myslí, trocha od škodcov aj nejakých chorobov sa myslí striekať. Strieka sa všetko preventívne, lebo raz, keď sa začne oberať, znači tu sa nemôže viac chémia, nie to, ktorá tak krátko trvá, ktorá má tak krátku karencu, lebo každý druhý deň sa oberá, nemožné je potom viac, nie to viac, nejaká chémia, ktorá sa môže tak krátko, aby mohla sa striekať. Potom sa myslí, znači preventívno sa, kým sa nepočne oberať, keď sa raz počne oberať, znači tu sa zakončí všetky strieka. Takže aj z tej strane je ekologicky, že ním to toľko chemii aj všetkých tých vecí. Polana je dvakrát rodiaca remontantná odroda, rodí na nových jednoročných výhonkoch počas vegetácie v danom roku, takže práce pri zbere bolo dosť, na ich radosť až po prvé mrazy a Slobodanka všetko predala na trhu. Obično na pijaci sme prodávali sme kod kuće, nismo imali smo veliku potražnju, tako da nismo imali toliko roda koliko smo imali potražnje, zato smo se odlučili na podizanje većeg zasada. Ova malina se bere svaki drugi dan, tako da otprilike na tih 10 ari smo brali svaki drugi dan neki prosek 40 kg. Pred dvoma rokmi ešte jedna rodina Žigová v Starej Pazove začala pestovať maliny, ktoré majú zasiate na 3,5 jutra. Ako to, že ste sa rozhodli pre maliny? Trochu neobyčajne, že v Pazove? Ale že tieto pecha, napríklad toto, čo som posadil, chimbotop, to je prosečne tieto težiny týchto vilameta alebo polany je okolo 3 gramy. A tie sa hrubšie, oni sa 6 do 8 gramov, sa duplo väčšie. Aj sa 5 raz drahšie sadnice. Ja som ich posadil, že ak budem môcť ísť takto na malú prodaju, že drahšia, lebo mi vidieť. V lani prvý raz je oberano, neže pozdejšie sadeno, zatože je
vanjajšia mladica z týchto kontejnerov je presadzovaný ako toto živíte. Nech to je tá mladá vanjajšia a tak je za prvým aj presadzaná. A je 5 cm mladá bylici za milimetr hrubo. Tak tam prvá berba sme mali tak 2. septembra, keď prišla. A ako išlo s predajom? S predajom nosili sme do Šapsu, do Majhúra, tam do chladňa, čo sme predávali všetko. Sa oplatí malinu sadiť? Pasa, tak. No prvý rok má menej a tohto roku by malo mať viac. Michal s manželkou tentokrát pomáhal ako skúsený malinár, ktorý vie, že je najviac práce pri oberaní. Najväčší je problém oberania. Že tie vilámety, ktoré sa dovka sadia i spostavia, tam ide okolo 100 kg sa na jednom beraž na obera, a tu prosečno je 25 kg, znači od 20 do 30 kg. Tak potom, ak je malá cena, potom viac sa zaplatí tí heri beráči, ako keľko sa dostane za to. Oberať sa musí ručne? Pomôže sa aj týmto. Ja teraz idem prosiť Boha, ak bude sa môcť vezmeť jesto beráče za maliny, za to sme aj túto u Janka, aj u nás sme dali razmak, že by sa mohlo mašinské. Ak sa mašinské, potom môže sa aj väčšia površina aj tak. Tak ako čo sa poľské, väčšina sa berie mašinské. A jesto Marvík aj Klaučuk, tento poľské tie beráče, a jesto aj u nás mladenovce, čo robia. To ak uspieme vezmeť, potom ovládom, potom bo aj daje 100 dinárov, potom sa vyplatí. Druh maliny polana rastie vo forme kra. Je nenáročný na rez a po zbere plodov sa jednoročné výhonky skosia, čím sa zároveň eliminuje riziko výskytu drevnatých škodcov. Nové výhonky sa vytvárajú každoročne z adventívnych púčikov na koreňoch a koreňovom kríčku. Kedy budeme môcť prísť ochutnať tieto maliny, čo teraz sadíte? Tieto maliny tam polovinou júla. Druhá polovina júla a tie prvé počiatkom júla. A môžete prísť možno aj ešte druhou k nám domov, a tam koniec apríla, ja myslím, ochutnať aj jahody. Pokým čakajú na prvé sladké plody, v rodine Žigovej už rozmýšľajú o ďalších sadeniciach. Totiž žiadosť im je, aby pestovali aj černice. 5. ročník pôsobenia divadelnej odbočky v Pazovskej škole Janka Čmelíka priniesol novú premiéru. V sobotu 16 žiaci so svojimi profesormi premiérne uviedli predstavenie Deti z Pavlovskej ulice, robené na motívy knihy Ferenca Molnára Chlapci z Pavlovskej ulice. Na motívy knihy Ferenca Molnára Chlapci z Pavlovskej ulice divadelná odbočka základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove postavila v tomto školskom roku na scénu predstavenie s názvom Deti z Pavlovskej ulice. Režiu podpisujú Anička Balážová, Lídia Gedeľovská, Katarína Topolská a Ivan Ječmen, hudbu Andrea Dvornická-Machová. Divadelná odbočka úspešne pôsobí už 5 rokov, lebo je v škole veľa talentovaných detí. Že sú talentovaní, to je jasné, to sa videlo aj z minulých predstavení, z tohto predstavenia, no jednoducho, aby sa ten talent niekde mohol afirmovať, jednoducho musíte mať nejaký spôsob, ako to urobiť, a jednoducho bolo kedy dávno, ešte pred 5 rokmi, keď sa divadelná odbočka zakladala, to práve bol cieľ, znamená deťom umožniť, aby sa naučili artikulovať svoje emócie a pritom sa normálne dobre zabávať. A vlastne všetky tie predstavenia bývali mnohopočetné. Jednoducho robíte také predstavenia, kde je veľa úloh, aby podľa všetkého všetci tí, čo chcú, mali možnosť vyjadriť. Áno, úloh je veľa, aj s deťmi je ťažko robiť, práve preto s deťmi málo kto robí. Medzi tým, prečo je také mnohopočetné? No jednoducho, pretože nemáme srdca odbiť toľké mnohé deti, ktoré sa prihlasujú na audíciu. Aj vtedy sme v situácii odbíjať, no to naveky robíme ťažkého srdca, no predsa len niekto prejde, niekto neprejde. A potom, akokoľvek obrátime, naveky sú naše divadlá mnoho početné, ale to nie je taký problém, pretože deti to potom jednoducho ľahšie si rozdelia tie úlohy, ľahšie si rozdelia ťažkosti, a spolu, keď sa to dobre nacvičí, potom dopadne dobre. V predstavení hrajú 16 žiaci od 5. po 8. ročník, z ktorých je dosť debutantov, a v chlapčenských úlohách tentokrát sa vyskúšali dievčatá. A prečo práve táto predloha? Deti z Pavlovskej ulice, pretože
To je lektura koji praktički širša verenost veoma dobro pozna za zakladne školi. Šeci smo čitali knjigu Hlapcu s Pavlovske ulice, a dobra autorska bi bila prečo smo do konca mijenjali naziv na Djeći s Pavlovske ulice. No pretože smo na audiciji imali vijace djevča dako hlapco, a potom smo to jednoducho vimenjili na Djeći s Pavlovske ulice, gdje njektore djevčata boli djevčata, a njektore djevčata hradi hlapcov, čo za njih vôbec nije bilo tak ljahko, lebo keć 12-ročne djeća hlapca po prvi krat, vôbec to nije ljahke, ali vypadlo, že to naozaj zvládli perfektno. Hlapca som hrala prvýkrát, hrala som už predtým v predstavení, ale chlapca som prvýkrát stvarnila. Bolo trocha namáhavo, ale potom som to zdolala. Koho ty hráš a aká je to postava? Ja hram Miša, ja som akože vodca tých nedobrých, ale tento, ja som ako saosećajna, a i zasa skladam na to dobro, a jak som sice zla. To je zlý. Čo ste sa naučili v predstavení? Pa, že ak sa s niekým nekamaračíme, nemáme byť násilní a nemáme nejaké problémy riešovať s tým násilím a nič s tým nedostiahneme. Boj dvoch skupín a rovesnícke násilie sú hlavným dejom predstavenia, ktoré však na rozdiel od knihy prináša iný koniec. Hrala som Andreja ako hlavnú postavu. Tebe už poznáme z divadla, ale prvýkrát, že si hrala chlapca. Áno. Si si sama zvolila, alebo to vraveli režiséri, že aby si ty hrala toto? To vraveli režiséri, ale ja som chcela. Bolo ťažko? Spočiatku áno, ale posledne som už sa zvykla. Tak ako je byť chlapcom? Dobre. Ty máš príliš veľké nepríjemnosti v predstavení, teda ako Andrej. Čo si myslíš, aký je Andrej, aký sú tí, čo mu robia zle? Pa Andrej je dobrý, myslím, bráni sa a títo zlí bažbíne by sa netoľko má veľa mučiť. Ako sa končí predstavenie? Končí sa tak, že ja na konci zomieram. Hrala som Mila, čiže z červenej skupiny chlapca. Je toto tvoje prvé predstavenie, alebo si už hrala? Nie, toto je moje druhé predstavenie. Prvýkrát som hrala predstavenie Eny. Povedz mi, aké sú skúsenosti z tohto predstavenia? Pa, bolo pekne, pekne sme sa zabávali, spoznali sme nových kamarátov, bolo nám pekne. Ste sa niečo aj naučili? A samozrejme, že netreba byť ako násilný, zlý prema priateľom, ale treba všetkých ľadí ako dobrých kamarátov. Už som hrala 4-krát a moja postava je Vládka. To je ako dievča, ktoré je zradkyňa, čiže zradca, ktorá najprv bola u dobrých, medzi tým posle sa im nepačilo, že ona nie je tá hlavná, ktorá môže rozkazovať všetkým. A potom sa prehodila do zlých, medzi tým tam videla, že nepatrilo, že tam nepatria. Už niekoľko predstavení za tebou, aká je vôbec skúsenosť a prečo stále hrávaš? Čo je to niečo pekné v divadle? Pretože tu môžeme svoje emócie dať do toho, kamarátime sa a tak. Premiéra dobre dopadla a už na budúci týždeň čaká divadelnú odbočku s týmto predstavením zájazd do Slovenskej republiky, do Dolného Kubína a koncom mesiaca vystúpia na Pivnickej Dite. Po sobotnejšej premiére súbor Deti z Pavlovskej ulice sa chystá na zájazd do Slovenska a členovia súboru predstavenia Kyria, čiže nájomné Branislava Nušiťa, zahrali túto jednoaktovku v Pazovskej knižnici. O významnom srbskom komediografovi prednášku mal Sáve Ďurdjević, profesor srbčiny. Žiaci radi hrávajú predstavenia a preto každoročne aj profesor srbčiny Sáva Ďurdjević pripravuje divadielka k dňu školskej oslavy. V tomto roku pripravil jednoaktovku Nájomné Branislava Nušiťa. Nušiťove diela sú stále aktuálne. Nušić je u plánu za 5. i 6. razred u čitanci. To sú textovi iz čitanke. Samo nekompletni tekstovi, mi posle kompletiramo na probama. A Nušićevi tekstovi su duhoviti. Mislim da imaju i određenu dubinu i ima šta da se vidi na sceni i da se čuje i da se nauči.
Tako da mislim da imaju jednu zabavnu i pedagošku crtu. Niektorí žiaci sa chcú vyskúšať, iným sa už herectvo veľmi zapáčilo a všetci to dobre robia, hovorí pochvalne o nich profesor. V súbore sú už skúsení, ale aj herci debutanti. Marko, ty koľko už rokov vlastne hráš predstavenia, ktoré režiruje profesor Sávo a ktoré sú to predstavenia, čo ste robili s ním? Pa už 3 roky ja hrám v predstavách a mal som príležitosť, aby som v 3 predstavení glumil. Prvo bolo Svätý Sávo, druhé bolo Analfabeta a to Kajkiria. Povedz mi, ako je to? Koľko času ste robili a či sa ti páči byť hercom? Po prvých 3-4 mesiace sa dosť intenzívne robote, ale posle toho je všetko už zabavné. Povedz mi, koho ty hráš v predstavení a čo sa vlastne udeje v predstavení dokonca? Ja hrám otca, hlavného hrdinu, a na konci predstavenia on odplacuje duch, ktorý prenájomné. Prenájomné, ktoré zazadlžil. Už 6 mesiací nič som neodplatil, aj ak za 15 dní nevydám tie peniaze, ostanem bez domu. Čo sa stáva dokonca? Pa dokonca... No, dokonca zostávame bez domu. Je toto moje prvé predstavenie. Povedz mi, aké sú skúsenosti? Sa ti páči? Áno, páči sa mi. Je veľa kreatívne a chcela by znovu toto skúsiť. Bolo ťažko, kým ste sa učili, robili toto predstavenie, tvorili? Nebolo veľmi ťažko. Povedz mi, koľko ste vy tu mali slobodu, alebo profesor niečo žiadal od vás, alebo ste mohli sami navrhovať niečo? Mohli sme sami navrhovať niečo. Nežiadal mnoho toho od nás, ale dal nám viac toho, ak môžeme my slobodi, áno. Povedz mi o postave, ktorú si ty stvárnila, koho hráš a čo sa deje vlastne? Ja hrám matku, ktorá sa celý čas bojí o to, pretože nemajú dosť peňazí, inak zaplatia. No aj preto, ale ona ďalej zíde do tej hry so všetkýma do konca predstavenia. Vy máte kostýmy, povedz mi, ako to bolo pri voľbe kostýmov, kto volil, kto navrhoval? A my sme si navrhovali aj profesor, všetci nejako zozbierali tie kostýmy. Divadelná odbočka základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy predviedla v pazovskej knižnici komédiu Nájomné v rámci literárneho večierka venovaného najväčšiemu srbskému komediografovi, čiju tvorbu profesor Ďurdevič priblížil prednáškou o ňom a o jeho hrdinoch. A že sa deti radi hrajú a že chcú spievať, recitovať, hrať divadielka, posvedčí aj následovný príspevok. K dňu žien sa v školách a predškolských ustanovizniach organizujú programy venované matkám. A je to zároveň príležitosť, aby deti, pripravujúc darčeky, ale aj recitácie či piesne, objavili svoje možno nové záujmy. Najčastejšie práve pre ten deň majú radosť z toho, že potešia svoje maminky, a tak nadšení a veselí boli v stredu aj žiaci 3. 1. triedy školy Janka Čmelíka s ich učiteľkou Vlastou Kardelisovou Stanislavlevičovou. Všetky kvety do rúk mami skladám ako drahokami. Za jej lásku plnú nehy, za zelené detské brehy. Za jej štedrosť, starosť v hlave. Za dni šťastné, za dni hravé. Za rozprávky nad kolískou, za to, že vždy stojí blízko. Je to iba jedna z početných básní o matke a niektoré z tých sa naučili aj žiaci 3. 1. triedy v škole Janka Čmelíka práve k dňu žien, keď s pestrým programom potešili svoje mami.
vi to program pripravili pre mami? Kto vás učil? Čo ste sa všetko naučili? Pani učiteľka nás učila a my sme sa zabávali. Aké ste vy to básne pripravili a piesne? O čom? O mame. A prečo o mame? Pretože dneska 8. marec, deň žien. Vy ste pripravili aj nejaké darčeky vašim mamám? Áno. Zo slámy, plátna i kartonu sme urobili ako fotografie. Bolo to ťažko? Nie. Koľko ste to dlho robili? Pa dve školské hodiny. Aký si mal ten záväzok v programe? Koľko básničiek si sa učil? Jednu básničku. A čo je to dnes? Prečo tento program? Je 8. marec? Áno, dnes je 8. marec. Deň žien. Program ste robili pre vaše mami? Áno. Či sa ti páči toto, čo ste pre mami pripravili? Áno, páči sa mi veľmi. A čo bolo najkrajšie tebe? Spievať, recitovať alebo hrať? Spievať. Ktorú pieseň? Mami. Pre mami? Pre mami. Povedz mi tvoj darček. Ty si tiež robila darček pre mamu? Áno, som. Čo by ste mi vyvedeli o tomto dnešnom programe vyrozprávať? Čo ste všetko spievali, recitovali a pre koho? Pre mami. Čo si ty recitovala konkrétne? Čo žete dať. Ale si hrala nejaké divadielko. Áno. Aké? Deti vymýšľavci. A o čom sa, aký je to vlastne text, o čom to hovorí? Sa deti pri tom bavia pekne? Áno. Čo žete dať na pamiatku? Mama naša v tvojmu sviatku nazbierala som voľné veci, zostavila som pekné veci. To človeky nepovedia, voľné veci dopovedia. Každý deň mami tu zlatá, znova a vždy znova, žiada sa mi povedať ti najkrajšie slova. Jemné, nežné ako hudba, prekrásne jak kvieti, ale dármo ľadám slova, neschopné sú všetky. Jadriť, čo v srdci chovám, ako ťa rád mám, daj mi líčko, dnes to som ťa ručne poboskám. Barec, barci sa kiaže jar, rieka snieže katuje, do barci sa boja tvár, báme zároveň. Mama sa ani nerozde, ako veľmi ju ľúbi, na to je čestné slovo dám a čestné slovo spomínam. Po vrbine, vo vrbine, pri potvočku, potrebol som pialožku. Čo myslíte, komu asi? Doda vonie a tiež krásy, moje mama. Postavím sa na stoličku, milo pozriem na mamičku, popúskam si na riečka, tiško poviem, ty, mamička, za všetky si najkrajšia, srdcom voní najkrajšia. Čo hovoria mami o tomto programe? Je prekrásne, myslím, že si naozaj to prekrásne schystali, že sa oni naozaj nadšení, prekrásne deti. Aj vy, mami? Mne je naozaj prekrásne toto hľadeť. A darček, čo ste dostali? Darčeky sme dostali aj taktoka. A jedno aj za mamiku stavíme. Je to prekrásne od nich. Prekrásny darček, jedno srdiečko pre mamiku, jedno pre mamu. Mame je plné srdce, prekrásne bolo. A program? Aj program, veľmi pekný. Mama aj medaľu dostala v škôlky od mladšej, takže je veľmi šťastná. Mamino srdce. Moje mami srdci, aj moje srdce bije. Keď sa je ozvetlík, moje sa vlastne tak. Bije milo a teplom oku, tak dole pekne mi je, maminu oku žijem, slobodne ako vták. Mamičky, no poď. Malo malo, čo mne zrávodky, na lice ve láska. Keď mi je zlivo, poviem, poď, mami. A ty má aj harmača, čo príde na lúka, keď si ublížim, povie, poď, mamička, ti to pofúka. Nadídu mrazy, prituhne a vietor kopí závenie. Už pri dverách ma čaká, poď, mamička, si ťa zohreje. I v strachu iba mu nej bežím, na perách joj a beda, otvorí náruč, povie, poď, mamička, si ťa nedá. Thank you.
čamvari preto plakać, či do ljeta čakać? Nije, boskam te na rička, nje su sama ružička. Usmev na tvari, bosk na ličku, a objaći je, to je asi najveći darček pre každu matku. Trećija cetoveđija, a zo svojim skvelim vistupenjim potješili každeho na programe. Odakle oči, rodila je majka, odakle uši, rodila je majka, odakle ruke, rodila je majka, sve na svetu rodila je majka. Dvacijeta druga výstava umenia Art Expo aj tohto roku zoskupila umelcov a umožnila vzájomný kontakt medzi tvorcami a širším auditoriom. Predstavené bolo tak výtvarné ako aj užitkové umenie a rôzne umelecké smery, galeristi a výtvarnícke kolónie. V rámci výstavy umenia aj tohto roku udelili tradičnú cenu Sávu Šumanoviča, a to tentoraz slovenskému umelcovi Rastislavovi Škulcovi. Gymnázium Jana Kolára so žiackým domovom z Barského Petrovca ocenené je veľkou zlatou medailou Novosadského vetrhu v rámci 12. medzinárodného vetrhu vzdelávania. Ide o prestížne uznanie, ktoré sa na vetrhu vzdelávania tohto roku udeľovalo poprvýkrát. Najstaršie z troch aktuálnych veľtržných podujatí na Novosadskom výstavišti 23. Medzinárodný salón kníh ako miesto stretnutia spisovateľov a čitateľov, ako aj ďalších diateľov z oblasti krásnej literatúry, vydavateľstva, médií a odbornej literatúry aj tohto roku zoskupil slušný počet vystavovateľov. Tak ako každý rok predstavené boli aj najnovšie knižné vydania v jazykoch národnostných menšín a teda aj Slovenského vydavateľského centra. Pred niekoľkými dňami z tlače vyšla antológia slovenskej poézie Víťazoslava Hronca. Teda ide o knihu, na ktorej pracoval celý život a ktorá obsiahla 10 storočí slovenskej poézie. Je tam 100 slovenských básnikov priebehu 10. storočí a dve ľudové piesne. Okrem toho, do detskej literatúry sa nám navrátil novou knihou, novými prózami Zoroslav Jesenský. Je to kniha Ide T-Rex, ktorá tiež vyšla k tomuto veľtrhu a ktorú v rámci tohto veľtrhu aj predstavujeme. Na vetrhu slávnostne odovzdali aj autorské výtlačky knihy Víťazoslavovi Hroncovi. Tak to je vlastne antológia, ktorá zachytáva vývoj slovenskej poézie od 9. storočia do 21. s tým, že tam je taká, je taký jeden period, kde nič teda nebolo zachované, asi 300 rokov. Tu sú zväčša fragmenty, lebo celé básne nemôžu zaraďovať do antológie, najmä keď je o tie staré obdobia.
Začiatok je teda slovanská misia Cyrila Metoda, tam sú štyria básnici. Je niekoľko ľudových piesní, veľmi dobrých, 4-5. A potom už ide tá renesancia, barok a klasicizmus a tak ďalej, romantizmus. K tomuto veľtrhu vyšla aj ďalšia čerstvá kniha Slovenského vydavateľského centra s minuloročným ročením 150 rokov divadla v Petrovci autorov Dušana Bájina a Vladimíra Valentíka. 22. výstava umenia Art Expo aj tohto roku zoskupila umelcov a umožnila vzájomný kontakt medzi tvorcami a širším auditóriom. Predstavené bolo tak výtvarné, ako aj užitkové umenie a rôzne umelecké smery, galeristi a výtvarnícke kolónie. V rámci výstavy umenia aj tohto roku udelili tradičnú cenu Sávu Šumánoviča, a to tentoraz slovenskému umelcovi Rastislavovi Škúlcovi. Cenu umelcovi udelil generálny riaditeľ Novosadského veľtrhu a výtvarný kritik Sáva Stepanov. Ja som bol prekvapený, pretože som si neočakal. Cena dôležitá je, pocit je dôležitý. Keď mi hlásili, ja som proste nemohol som veriť, že som dostal takú cenu, lebo som si nezvykol dostávať ceny také. Tak, čo viem, ako... Baš som prekvapený aj šťastný som. Je to konceptuálne. Ja rozmýšľam ako sochár. Rozpráva sa, že je to experimentálne, že je to nie to čisté sochárstvo. Ja sa tak budem, či je to konceptuálne, ja to o tom nerozmýšľam. Ako by sa to menovalo, umenie je umenie, ono vyjadrujeme svoje myšlienky, aj to, čo cítime, spôsoby sa rôzne a možno ľudia vymyslili len tie kategórie len preto, aby si mohli ľahšie rozvieť, čo je čo, čo sa komu viac páči. Ja o tom baš nerozmýšľam viac. Členovia komisie, ktorá udeľuje cenu, boli tohto roku riaditeľka galérie Matice Srbskej Tiana Palkovlevičová-Bugarská, riaditeľka Novosadskej galérie Bell Art Vesna Latinovičová, ktorá prečítala zôvodnenie komisie, ako aj výtvarný kritik Sáva Stepanov, predseda komisie. Patrí medzi tých mladých sochárov, ktorí v tých katastrofických a destruktívnych 90. rokoch minulého storočia ponúkol jednu novú sochu, ktorá je kreatívna a ktorá ponúka nové idei, vzhľadom na tie, ktoré boli vtedy na scéne. A v tom je význam celej tej misie. Jeho ako umelca, lebo vedel nielen pocítiť dobu, ale aj odporúčiť náš spôsob, ako sa máme správať, aby sme prekonali všetky tie ťažkosti. Zaujímavosťou a novinkou tohto roku je novostanovená cena Novosadského veľtrhu v oblasti vzdelávania. Ide totiž o ceny vzdelávacím inštitúciám od predškolských až po vysokoškolské, kde komisia určená zo strany Novosadského veľtrhu oceňovala kvalitu výchovno-vzdelávacej práce ustanovizní vo Vojvodine. Pre kvalitu práce komisia stanovila bronzovú, striebornú, zlatú a veľkú zlatú medailu a gymnáziu Jana Kolára z Bačského Petrovca sa dostala práve veľká zlatá medaila. Áno, dostali sme najvyššie uznanie, čo určite, že je cťou a vlastne je to zakladania a práca, už môžeme povedať, 97-ročná na našom gymnáziu. A to, čo je základné, je vlastne nášho gymnázia, poslanie nášho gymnázia je umožniť žiakom kvalitné stredoškolské vzdelanie v svojom materinskom jazyku, umožňujúc im vlastne získať vzdelanie pre ďalšie vysokoškolské štúdia. Aktuálne veľtržné podujatia potrvajú do nedele 12. marca a to, čo najviac poteší návštevníkov, sú veľké zľavy pri kúpe kníh a voľný vstup. Yeah.
Vo vysielaní s vami a pre vás ešte slovko dve o Medzinárodnom dni žien. V ústretí tomuto dňu, teda 8. marcu, pazovské ženy organizovali na starej evanjelickej fare Bazár tvorby. Aj tentokrát posvedčili o tom, že ženy sú veľmi kreatívne. Bazár tvorby priniesol aj v tomto roku rozličné ručné práce a unikátne predmety. Od najpočetnejších predmetov urobených dekupáž technikov, cez pyrografiu, obrazy, kreslené poháre a fľaše, po obrazy urobené z klincov. Všetko to utvorili usilovné a kreatívne ženy. Na dreve kreslím, na tanierach kreslím, pohľadnice som robila, aj tekvičku som teraz po prvýkrát obkresľovala. Každá žena niečo robí. Každé, myslím, ženy prišli, keraz čo vie, čo robí, to doniesla. Ženy veľmi pekne majú práce, usilovne sa ženy. Takže obie ženy. Toto je po druhý krát, že sa organizuje tento bazár na fare. Aj v Lani bol, isto, aj v Lani bol, aj toho roku tiež bol. Aj v Lani bolo dožem, toho roku nás je to viac. V Lani bolo vari 6, dneska toho roku ima 9. Teda 9 žien kreatívnych. Áno, 9 žien kreatívne, usilovne ženy, ktorí robia. Toto je zároveň bazár vlastne aj predajný. Predajný je teraz 8. marcu, to je teraz venovanie tomu, je teraz prichystané všetko. Aké sú ceny? Teda môžeme si tu kúpiť pekné darčeky. Je, toto sa cení pekne, myslím, darček sa pekne, a ceny za to symbolické. To ženy symbolické dávajú, ceny to len toľko, aby si svoje tie peniaze uloží, aby si zvrátili. Tak, to sa symbolické ceny všetkému. Ako sa vy pozeráte na toto, čo je vystavené a na to, čo ženy vedia, môžu, dokážu urobiť? No naozaj, ako aj sám názov bazaru kreatívnych žien, že usilujú sa na pekne výrobky robiť svojich ručných prác, takže ja som prekvapený proste. A prinajme, že to je bazar prichystaný k tomto medzinárodnom deň žien. Darčeky si môžu kúpiť aj starší, aj deti za svoje rodiny, za svoju matku, dcéru alebo také. Teda vravíte, ženy sú kreatívne. A čo si vy myslíte, ako oni stačia to všetko? Pa, stačia normálne, ako každá žena, keď sa usiluje v domu, porobí svoje roboty a potom má voľný čas, čili voľný čas na svoje hobby, tak povedať. Kreativitou sa rozumie schopnosť človeka vytvárať akékoľvek nové a pôvodné myšlienky, ktoré ich pôvodca prv nepoznal. Pazovské ženy sú hravé a kreatívne. Rady tvoria, vyrábajú krásne veci a zaujímajú sa o rôzne techniky a zručnosti. Jednoducho, ženské ruky všeličo dokážu. Pred týždňom sme hovorili o Svetovom modlitebnom dni a dnes prinášame zostrih z minulotýždňovej modlitby v Starej Pazove, teda v pokračovaní relácie Hrad prepevný.
počúvajme hlasy filipínskych žien. Som Merlin a pochádzam z mesta Mindanao. Je to ostrov na juhu Filipín. Ako dieťa som často bola svedkom toho, ako otec bil moju mamu. Keď som mala 7 rokov, mama umrela na rakovinu. O mesiac neskôr mi pred očami zastrelili oca pres poriopôdu. Musela som si nájsť prácu, aby moji mladší súrodenci mohli chodiť do školy. Dala som sa zlákať náborovým pracovníkom a nastúpila som na loď do Manily. Mala som vtedy 15 rokov, ale tvrdila som, že mám 18, aby som dostala zamestnanie. Náborová agentúra mi našla prácu v rodine. Pracovala som ako dievča pre všetko, drela od rána do večera, 7 dní v týždni, bez nároku na voľno. Keď som ani po 3 mesiacoch práce nedostala žiadny plat, dala som výpoveď a odišla som. Moja zamestnávateľka podala na mňa žalobu za krádež. Obvinila ma, že som jej dcere ukradla náušnice. Na 3 dni ma zavreli do vyšetrovacej cely v mestskom väzení. Pomohol mi kresťanský právnik, ktorý nechcel odo mňa žiadne peniaze. Právnik podal žalobu z dôvodu nespravodlivého zaobchádzania na ministerstve práce a zamestnanosti a ja som vyhrala spor proti mojej zamestnávateľke. Dostala som odškodné. Vyhrala som aj v prípade žaloby za krádež. Tak som si očistila svoje meno a nemám záznam v registri trestov. Môj príbeh je podobný príbehom mnohých mladých dievčat, ktoré prichádzajú z vidieka a tiež tých, ktoré opúšťajú Filipíny, aby pracovali v zámori. Z ekonomických dôvodov migrujeme do veľkých miest a do zahraničia. Len čo skončíme základnú školu, stávame sa pomocnicami v domácnosti. Často sme zneužívané a vykorisťované, napriek tomu, že v roku 2012 bol schválený zákon o právach pracovníkoch v domácnosti. Za tento zákon známy aj ako zákon Kasambahay, teda filipínske slovo pre pracovníka v domácnosti, bojovalo veľa rokov mnoho ľudí. Na Filipínach je viac ako 2 milióny pracovníkov v domácnosti. Na to, aby sme mohli zvíťaziť nad chudobou, potrebujeme slušne platenú prácu. Som Celia a mám jedno dieťa. Pracujem ako nádenička na jednej z veľkých cukrových plantáží na strednom úzone v veľkom ostrove v severných Filipínach. Moja denná mzda nestačí na to, aby som uživila rodinu, pretože poľnohospodárska pôda sa teraz využíva často na iné účely a používa sa viac strojov, máme menej práce. Najčastejšie sa mi darí pracovať iba 2 dní v týždni. Aby som pre rodinu získala ďalší príjem, predávam počas školských dní rybie fašírky a sago, tapioku v sirupe. Tiež periem pre iné rodiny a zarábam si aj predajom mydla a zubnej pasty na ulici. Hoci ťažko pracujem, nezarábam toľko, aby som mohla dožičiť svojej rodine 3 jedlá denne. Nemám ani na to, aby som si dala urobiť vodovodnú prípojku. Musím brať vodu z verejného vodovodu. Cukrová plantáž má 6453 hektárov. Spolu s ďalšími 5000 farmárskych robotníkov čakám na deň, keď mi z tejto plantáže pridelia kus pôdy na obrábanie. Takto vyzerá poľnohospodárska reforma, na základe ktorej vlastníci pôdy sľúbili, že kvalifikovaným farmárskym robotníkom rozdelia pôdu. Takže musíme ďalej bojovať za naše právo na dôstojný život. Som Edita. Mám 69 rokov. Som vdova. Moje 3 céry sú všetky vydaté.
Žijem v meste Ormoc v centrálnych Filipínach. V roku 2013 vyčíňal u nás tajfún Jolanda, ktorý je v iných krajinách známy pod menom Haiyan. Prišla som o svoj obchod a dom, no podarilo sa mi utiesť do bezpečia. Ešte vždy bývam v provizornej chatrči spolu so svojou susedou a delíme sa o jedlo. Nedostala som žiadnu finančnú pomoc na rekonštrukciu domu. Sme však vďačné, že aspoň niektoré organizácie pomáhajú obetiam tajfúnu. Dostala som podporu vďaka programu Peniaze za prácu od americkej nadácie Christian Aid. Tajfún Haiyan zanechal v mojom živote hlbokú ranu. Hľadám si miesto a nový dom. Vládny program obnovy je veľmi pomalý, napriek tomu, že do našej krajiny prichádza finančná pomoc. Medzinárodná komunita tak zareagovala na obrovskú devastáciu spôsobenú tajfúnom Haiyan. Zdrojom našej sily je solidarita. Práve v takýchto časoch si to zreteľne uvedomujeme. Doznieva, vážení diváci, dnešné vysielanie s vami a pre vás. Ako vždy, aj tentokrát na záver vám poviem, že tešíme sa už na to nové stretnutie na budúcu nedeľu. Dovtedy vám prajem všetko dobré. Dovidenia.